to je pán, jasné. Zozadu som ťa nepoznal, sorry. Takže padáme, páni a dáma, padáme na prvú dobrú. Áno, keby ste ju necítili a rozhodca vidí, že ste ju dostali, tak vás takouto palicou pleste po hlave. Takže na prvú dobrú dole a na dvojťasné. Môžeme ísť na to. Pripraviť sa. Boj! Dole. Počkaj, tak ešte máme dvoch zbojacích. Dole. Poďme, jeden na jedného, poďme. Dole, stop, to bol zásah.